Znovu vás zdravím, som Matej z týmu Rockwool. Ako môžete vidieť, druhú vrstvu zatepleného podkrovia máme hotovú. Teraz budeme izolovať tento detail, pretože v tomto mieste dochádza k únikom tepla. Ako vidíte, medzi latou a pomúrnicou je už vložená izolácia. Teraz budeme vlnou izolovať pomúrnicu spredu. Samozrejme tak, ako v predchádzajúcich videách vám aj teraz pripomínam. Nezabudnite, že pri práci s minerálnou vlnou musíte vždy použiť rukavice, blúzu s dlhým rukávom a dlhé nohavice. Ako môžete vidieť, ja som si už kúsok vlny odrezal. Položím ho presne tu, takto. Dobre zatlačím, aby sa pekne zaklinila a zapadla. Takto si môžem byť istý, že táto pomúrnica je zaizolovaná a podkrovie je tepelne dobre ochránené.